No teraz by som povedala, že sme v dobrom období. Dokedy toto dobré obdobie bude trvať, si nedovolím povedať, pretože so závislosťou je to tak, to nehovorím všeobecne, to, čo som sa rozprávala aj s inými rodičmi, proste to je choroba. Takisto ako s rakovinou, rakovinu dnes vieme vyliečiť, môže bujnieť, nemusí. Čiže vlastne závislosť je rakovinou duše. Čiže niečo sa môže v tom mozgu prepnúť a znova skočí na tú závislosť. Čiže v podstate teraz, v tejto chvíli je dobre. Ja sa snažím nerozmýšľať nad tým, čo bude zajtra, čo bude pozajtra, ale čo je dôležité a to si neodpustím a to ma bude strašiť do konca života, že som nepodnikala kroky hneď, keď som zistila, že je zle a hneď som potom neskočila, hneď sme nešli na liečenie, hej. A že som to nechala dôjsť až do takýchto hrozných koncov. A moja dcera bola najprv na pervitíne. Samozrejme, on ten pervitín počase nestačí, takže nastúpi heroín. On ten heroín spôsobuje výpadky pamäte, mení úplne psychiku človeka a proste tá závislosť na ňom je oveľa silnejšia ako na pervitíne. A keď si niekto myslí, že dám si marihuanu, to je ľahká droga. Vôbec to nie je pravda, pretože marihuana je brána tzv. Tvrdým, silným drogám, čiže žiadna droga. Koniec koncov aj pitie kávy je drogou, čiže čo by som chcela k tomu povedať? Ako náhle sa objavia prvé príznaky, treba s nimi bojovať. Ja som svetlým príkladom a zlým príkladom toho, že keď sa niečo nechá zájsť veľmi ďaleko, veľmi ťažko sa potom to rieši a tie pocity viny, ktoré mám, tie budem mať do konca života. Tam ako aj keď sa moja dcera, dajme tomu, z toho dostane, už sa k tomu nevráti. Proste nevyrastala vo vzduchoprázdne. Vždy je tam ten rodič, ten najdôležitejší článok, tí rodičia, tá rodina, ktorá má, aj keď možno to dieťa uskočí, ale keď má ten pocit toho zázemia, tak sa vráti do rodiny.